Zdravie. Niekto to uvedie, či začneme priamo? Ale... Priamo, hej? Vážené dámy a páni, ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie na našu tlačovú besedu. Chceme vyjadriť jednotný postoj opozície v parlamente k tomu, čo sa pred niekoľkými dňami udialo. Slovensko si konaním poslanca Kotlára urobilo vo Svetovej zdravotníckej organizácii medzinárodnú hanbu. A nie len to, ale sú ohrozené aj životy a zdravie našich občanov v prípade ďalšej pandémie. Preto jednotne za celú opozíciu chceme zvolať mimoriadny výbor, kde sa chceme pýtať pani ministerky, z akých dôvodov k tomu došlo. A chceme, aby vláda túto situáciu zvrátila. Čo sa vlastne stalo? To, čo už prebehlo médiami, že 1. júna na 77. zasadnutí Svetovej zdravotníckej organizácie Slovensko ako jediná krajina zo 190 členov Svetovej zdravotníckej organizácie nepristúpilo ku medzinárodným zdravotníckym protokolom. Toto je niečo, čo je skutočne medzinárodnou hanbou a skutočne môže spôsobiť vážne problémy. Tieto medzinárodné zdravotnícke predpisy sú tu preto, aby sme vedeli zvládať lepšie budúce pandémie. A to, že budúce pandémie môžu prísť, je jasné, je otázka len času, kedy to nastane. Všetko sa to udialo na základe písomného stanoviska pána Kotlára, ktorý mal poverenie vlády, že je povereným členom delegácie Slovenskej republiky a mal tak právo za Slovensko rozhodnúť. Teda opakujem ešte raz. Pán Kotlár odmietol spoločný koordinovaný postup 190 krajín sveta zo všetkých svetadielov vrátane Číny, Ruska a iných krajín. Pýtame sa, kto dal pánovi Kotlárovi mandát medzinárodne izolovať Slovenskú republiku. A pýtame sa, kto je zodpovedný za túto situáciu. Nie je to len zlyhanie jednotlivca pána Kotlára, ale je to aj zlyhanie vlády, ktorá pána Kotlára do tejto pozície nominovala. Medzinárodné zdravotnícke predpisy sú veľmi dôležité, pretože hovoria o tom, ako si budú jednotlivé krajiny navzájom vymieňať informácie, ako sa bude monitorovať ohnisko nákazy, ako sa bude monitorovať to, ako sa nákaza šíri, ako sa budú spoločne objednávať ochranné pomôcky, ako sa budú objednávať lieky, prípadne vakcíny, ako sa bude spoločne postupovať proti tomu, aby nedošlo k masívnemu ohrozeniu zdravia našej populácie. A prečo vlastne k týmto medzinárodným zdravotným predpisom a ich novelizácii došlo? No preto, lebo sme tu na mali pandémiu COVID-19 a tá spôsobila viaceré veci, na ktoré sa musíme teraz pozerať inak. Preto tá snaha tých krajín v rámci sveta, aby sme sa vedeli lepšie pripraviť do budúcnosti. Slovensko si nemôže dovoliť odpovedať na medzinárodné hrozby národnou hrdosťou. Musí byť súčasťou medzinárodného priestoru a my chceme, aby sme boli zodpovednou súčasťou spoločenstva krajín vo svete. Preto zvolávame mimoriadny výbor a preto chceme požiadať ministerku a následne vládu, aby zabezpečila kroky, ktoré konanie pána Kotlára zvrátia a aby sme sa dostali späť na mapu civilizovaného sveta. Ďakujem za slovo. Ako už bolo spomenuté, Slovensko utržilo medzinárodnú hanbu tým, čo nám spôsobil alebo konaním pána samotného Kotlára. My zvolávame mimoriadny výbor, ako už tu bolo povedané. Bude to spoločný mimoriadny výbor, pod ktorý sa podpísali všetky opozičné strany.
po tejto tlačovej konferencii dáme žiadosť na zvolanie výboru predsedovi výboru do podateľne Národnej rady a na tento výbor voláme ako tak pána Kotlára, ale aj pani ministerku, pani hlavnú hygieničku a množstvo rešpektovaných odborníkov a odborníčok. A hlavne sa budeme snažiť vyzvať alebo vyzveme ministerku zdravotníctva, aby sa nepostavila vedeckej, odbornej obci, ale aj pacientom chrbtom. Budeme sa aj pýtať, či súhlasí s takýmto postupom Slovenskej republiky a čo hodlá ďalej robiť. A budeme ju ďalej vyzývať, aby sa pridala k medzinárodnému spoločenstvu, pretože týmito krokmi sme neutržili len iba hanbu, medzinárodnú hanbu. Ako jediná krajina sme sa nepridali k tejto iniciatíve, ktorá mala ochraňovať zdravie našich občanov. Ak má niekto nejaké výhrady, tak civilizované krajine a profesionálnym prístupom je, že toto sa rieši za zatvorenými dverami. Nerieši sa to tak, aby spôsoboval jeden jednotlivec hanbu celej krajine. Toto už naozaj nie je sranda konanie pána Kotlára. Tu sa nerozprávame o nejakom konšpirovaní a dezinformovaní na internete. Tu sa rozprávame o tom, že on rozkladá, podrýva inštitúcie, podrýva dôveru vo vedu, v medicínu založenú na dôkazoch. Ja sa aj z tohto miesta chcem týmto a touto iniciatívou sa ako celá opozícia chceme zastať našich lekárov, vedcov, ale aj pacientov a poukázať na to, že nechceme byť čiernym bodom na mape sveta ako jedinou krajinou, ktorá sa k takejto iniciatíve nepridala. Chceme patriť, chceme zdieľať skúsenosti, chceme zdieľať know-how, chceme zdieľať dáta, chceme zdieľať včasné varovanie, chceme byť súčasťou krajín, chceme byť súčasťou spoločenstva, ktoré nám pomôže zvládnuť lepšie ďalšie krízy. Pán Kotlár neohrozuje len našu reputáciu, ohrozuje aj naše zdravie, preto opätovne vyzývam, a ako celá opozícia budeme vyzývať na zdravotníckom, na mimoriadnom zdravotníckom výbore ministerku zdravotníctva a celú vládu, aby sme sa pridali k medzinárodnému spoločenstvu, aby sa vláda nestávala chrbtom k vedeckej obci, k našim lekárom, zdravotníckým pracovníkom, aby sa nestávala chrbtom k ochrane zdravia našich pacientov. Ďakujem. Áno, odborníci, ako bolo povedané, epidemiológovia, hygienici, lekári sú zrození tým, kam táto vláda nás ako krajinu a celú spoločnosť vedie. To, čo sa udialo na 77. zasadnutí Medzinárodnej zdravotníckej organizácie, je obrovská hanba. A nielen to, je to absolútne nelogické. Zoberte si, že medzinárodné zdravotnícke protokoly, ktoré boli prijaté, ktoré sa naozaj dôsledne pripravovali, boli updateované do tej úrovne, aby sme práve dokázali zabrániť pandémiám, aká tu bola. A dokonca treba povedať, že pokiaľ by Čína rešpektovala tieto protokoly, pandémia COVID-19 by pravdepodobne nemusela byť, alebo by nebola v takej hrozivej intencii, ako sme ju tu mali. Sú to enormne dôležité protokoly, na ktorých je dôležité, aby sa zjednotil celý svet, lebo len tak vieme čeliť pandémiám, aká bola napríklad COVID-19. Slovensko sa vyčlenilo z tejto spolupráce, vyčlenilo sa z krajín, ktoré chcú takýmto spôsobom zabrániť šíreniu pandémii do budúcna. Zároveň tým ohrozili naši predstavitelia našu krajinu, pretože budeme sa dostávať neskôr k informáciám, nebudeme sa vedieť adekvátne brániť v koordinácii s ostatnými krajinami. Keď si niekto myslí, že pán Kotlár alebo ktokoľvek tu na Slovensku to dokážeme sami, tak je absolútny iluzionista. Žiaľ, toto, čo sa deje, je vážna vec a práve preto ako opozícia iniciujeme tento mimoriadny zdravotnícky výbor, kde chceme klásť tieto otázky a kde chceme, aby odborníci konfrontovali pána Kotlára, pani ministerku v prvom rade, pretože ona je zodpovedná za zdravotnú politiku, ktorá naša vláda a táto krajina bude ďalej viesť. Verím, že aj médiá podporia tieto iniciatívy a budeme sa snažiť čeliť dezinformáciám, ktoré táto vláda šíri enormným spôsobom medzi našimi obyvateľmi a vysvetľovať veci, ako v skutočnosti sú. Verím, že má Slovensko nádej. Veríme, že sa bude dať aj zrevidovať postup, ktorý Slovenská republika v tomto prípade
prístupu k tejto zmluve zvolila a na to samozrejme budeme apelovať na pani ministerku. Nejaké otázky, tak nech sa páči. Dámy a páni, ja sa chcem spýtať pani ministerky, či jej nie je hanba. Lebo mne hanba je. Zabudli sme naozaj, čo sa pred 3 rokmi dialo na Slovensku? Ja z úcty k mojim kolegom, záchranárom, sestram, lekárom, ktorí zahynuli počas pandémie a zahynuli počas výkonu svojej práce, dneska nemôžeme byť ticho. Naši kolegovia, záchranári, lekári, sestry, ktorí zahynuli v nemocniciach, pri tom, ako sa nakazili, my dnes sme ticho? Odborníci? Pani ministerka takisto? Sme ticho? Nehambíme sa? Že nám tu rozpráva niekto, kto na to nemá absolútne žiadne právo? Čo robil pán Kotlár počas pandémie? Sedel v sanitke? Bol v nemocnici, zachraňoval ľudí na áre? Nie, nebol. My sme tam boli. My sme tých ľudí zachraňovali. A bez pomoci členov Európskej únie a iných štátov by sme to nezvládli. To si treba otvorene povedať. Naše zdravotníctvo na to nebolo absolútne pripravené. Nijako sme na to neboli pripravení. Keby sme nemali pomoc zo zahraničia, my to tu nezvládneme. Tak sa nehrajme, že Slovensko je nejaká bublina, kde vírus prejde len okolo a nič sa tu nebude diať. Ak by bola pandémia ešte silnejšia, ak by sme nemali očkovacie látky, tak obeti na Slovensku je ďaleko viac. Tak sa zobuďme a začneme naozaj robiť veci tak, ako sa majú. Tak, ako to funguje v civilizovaných štátoch všetkých na svete. Ďakujem. Spomenul to už pán kolega, ten prvotný krok, ktorý pani ministerka môže urobiť, že sa nebude otáčať svojim tichom chrbtom k pacientom a k zdravotníkom a k vedeckej lekárskej obci. Tá prvá vec, ktorá by mala urobiť, mala by sa ohradiť voči takýmto konaniam pána Kotlára. Mala by veľmi jasne hovoriť o tom, mala by podporovať našich zdravotníkov, našich pacientov, našich vedcov, že práca, ktorá robia, je zmysel. Mala by veľmi jasne povedať, že Slovensko nechce byť izolovanou krajinou od ostatných krajín. My sme jedinou krajinou, ktorá sa dobrovoľne izolovávame od pomoci, od medzinárodného spoločenstva. Čiže to minimálnu vec, ktorú by som očakal od pani ministerky, je, aby sa postavila naozaj takto aspoň slovne podporila našich zdravotníkov, vedcov, pacientov. Jednoznačne nie. Preto budeme aj samotné uznesenie budeme predkladať, aj na samotnom výbore budeme žiadať od pani samotnej ministerky, aby zvrátila tieto kroky, ktoré vykonáva pán Kotlár. Aby sa jasne pridala k ostatným krajinám, aby sa pridala k celému svetu. Aby ukázala slovenským pacientom, vedcom, lekárom, zdravotníkom, že my sme súčasťou medzinárodného spoločenstva a keď príde nejaká kríza, tak budeme všetci ťahať za jeden povraz a spoločne to zvládneme. Toto od pani ministerky nenastalo. Necháva si riadiť rezort pánom Kotlárom, necháva ničiť reputáciu pánom Kotlárom a dokonca sa nevie ani slovne, ani komunikačne zastať všetkých ľudí, ktorí tu vykonávajú dobrú prácu v našom zdravotníctve. Pán Korda, je omyl si myslieť, že to tu rozhoduje pán Kotlár. Rozhoduje to ministerstvo zdravotníctva. Sám pán Kotlár bol taký zbabelec, že ani na to Svetové zdravotnícke zhromaždenie si nešiel sadnúť, aby tam obhajoval svoje nesmysly, ale prinútili nášho pána Šuvadu, aby tam negatívny postoj Slovenskej republiky odprezentoval. Takže toto všetko sa deje pod prikrytím pani ministerky, pod prikrytím súčasnej vládnej moci a ministerstva zdravotníctva. Pán Kotlár na medzinárodnej pôde nehrá absolútne žiadnu rolu. Pán Kotlár sa aj stretol s nejakými predstaviteľmi Svetovej zdravotnícke organizácie. Tí mu jasne povedali, že on nie je pre nich partner. Takže to by bolo aj dôležité si uvedomiť. Treba tlačiť na ministerku zdravotníctva, pani Zuzanu Dolinkovú, ktorá všetky tieto veci umožňuje, podpisuje sa pod nej a bez nej by neboli možné. Ja len dodám ešte ku kolegom, že podľa informácií, ktoré sme mali aj od našich zástupcov pri VHO, je tu ešte stále možnosť zvrátiť túto situáciu. Máme 18 mesiacov na to v prípade pozitívnych krokov vlády, aby sme sa postavili k tomu čelom a povedali, že berieme späť toto dištancovanie sa od medzinárodných zdravotníckych predpisov. Čiže ja si myslím, že ešte tá možnosť, ktorú má vláda,
tu je, ale musia samozrejme nastať určité kroky, ktoré budeme požadovať na mimoriadnom výbore a budeme žiadať a chceme uznesením zaviazať ministerku zdravotníctva, aby vládu do toho dotlačila. No, my budeme robiť to, čo by mala robiť ministerka. Budeme sa ďalej zastávať zdravého rozumu, budeme sa zastávať našich zdravotníkov, vedcov a pacientov. Budeme našim partnerom v zahraničí veľmi jasne komunikovať, že Slovensko nie je len súčasná vláda. Slovensko nie je pán Kotlar. Slovensko nemusí mať takúto hanbu. My budeme robiť to, čo by mala robiť ministerka na medzinárodnom spoločenstve. My budeme jasne komunikovať a všetkým vysvetľovať výhody združovania sa v nejakých medzinárodných organizáciách takýchto a zdieľania toho, že sme malou krajinou a že vieme zdieľať zdroje a skúsenosti z ostatných krajín a že by to tak malo byť. My budeme robiť prácu pani ministerky, ak ju odmietne robiť a budeme to tu všetkým vysvetľovať, že naozaj Slovensko nechce mať hanbu, Slovensko chce byť súčasťou civilizovaného sveta, Slovensko verí vo vedu z našich zdravotníkov a Slovensko bude ochraňovať aj našich pacientov v prípade ďalšej kríze. Nie je pravda, že nebudeme mať informácie, ak by teda prišiel nejaký iný vírus, že nie je pravda, že nebudeme spolupracovať, respektíve pomáhať s inými krajinami. Vraj jediné, čo tento náš nesúhlas spôsobí, je to, že nebudeme na tých rokovaniach, kde sa bude rozhodovať o ďalších postupoch. Tak, necháme to na teba. Toto, čo ste práve povedali, to znamená, že Slovensko stráca miesto pri stole. A to znamená, toto je šikma plocha. Naozaj takto to presne začína. Začíname tu rozprávať o tom, že my sme sa vlastne iba nepridali k nejakým medzinárodným predpisom. Za chvíľku sa bude rokovať o pandemickej zmluve, ktorá nám tiež môže pomôcť. Za chvíľku nebudeme ani toho súčasťou. Za chvíľku to začneme spochybňovať a nadávať a linčovať vedcov a zdravotníkov. Za chvíľku, keď príde nejaká ďalšia kríza, tak vtedy si vlastne, keď bude neskoro, uvedomíme, že toto sú všetko kroky, ktoré nás viedli v niečom do záhuby a k množstvám životom, ktoré sme mohli zachrániť. Pani ministerka týmto priznáva. Už len touto hanbou. Už nám nikto nebude dôverovať. To je ako s tajnými službami. Už teraz nás vyraďujú z rokovaní, nedôverujú nám naši spojenci. Rovnako nám po takýchto krokoch nebudú dôverovať naši partneri v Svetovej zdravotníckej organizácii. Nebudú nám dôverovať naši partneri v Európskej únii. Slovensko sa samo veľmi hlúpo vylúčilo z miesta pri stole. Ale tvrdí, že pre slovenská populácia nie zdravotne ohrozená v prípade ďalšej pandémie. A to z toho dôvodu, že my sme stále členom WHO a hovorí, že všetko nám poskytnú tak, ako doteraz. To sú nezmysly. Ja neviem, či si pani ministerka všimla, že sme tu mali obrovskú pandémiu. Preto sa to volá aj pandemická zmluva. Ja si myslím, že to nie je len o samotnej pandémii. To je o tom teraz. Tento svet je mimoriadne globalizovaný. Sme súčasťou Európskej únie. Chodia nám nové lieky, nové postupy zdravotnícke, vedecké, ktoré je v našom záujme ako malej krajiny, aby sme čerpali skúsenosti od vyspelejších krajín. Keď príde nejaká kríza, aby sme vedeli zdieľať zdravotnícky personál, techniku, lôžka v zahraničí za hranicami, aby nám vedeli pomôcť tak, ako sa to stalo aj počas pandémie. Je v našom národnom záujme, ja by som povedal, že toto znamená byť vlastencom, keď sa niektorí búchajú do prs, aby sme urobili čo najviac pre našu krajinu, aby sme vedeli čo najviac pomôcť našim pacientom, našim zdravotníkom, aby sme vedeli o tých vyspelých krajín, zdieľať čo najviac skúseností, zdrojov, personálu, aj eurofondov alebo iných rôznych fondov na výskumy, na zdravotnú starostlivosť. Pani ministerka dovoluje svojou nečinnosťou a tým, že to je pána Kotlára, že sa naozaj Slovensko stáva čiernou dierou a sami veľmi hlúpo sa vylučujeme z miesta pri stole. Ale pani ministerka práve že tvrdí, že toto všetko my vlastne budeme mať, len nebudeme akože prisediaci, keď sa o tom bude rozhodovať. Ale že všetko nám musia dať, pretože sme stále členom WHO. No myslím, že jasne povedal, že nebudeme sedieť pri stole, teda nebudeme mať tie informácie ako prvý, nebudeme môcť tie informácie ovplyvňovať, tým pádom nebudeme môcť prispievať k nášmu pohľadu na riešenie tej problému pandémie, ktorá by tu eventuálne mohla vzniknúť. Ale pozrieme sa na to z druhého ešte pohľadu, z takého morálneho hľadiska. Predstavte si, že to, čo Slovensko by spravili ďalšie krajiny sveta a žiadne regulácie by sa nepodpísali a povedalo by sa skrátka, že tak celá planéta zostane skrátka na pospas toho, jak si kto každý, čo bude chcieť robiť. Nie, pani ministerka, preto, aby živila konšpiračnú scénu, ktorá dovolila tejto vládnej moci dostať sa
k svojim kreslám, tak úplne kľudne podpisuje sa pod takéto rozhodnutia, ktoré sú absolútne absurdné. Ktoré sú z morálneho hľadiska absolútne absurdné. My predsa nemôžeme bojovať s pandémiou sami. My sa potrebujeme spojiť, potrebujeme spolu o nej diskutovať. Celý svet. A keď sa toto nebude diať, čo chceme, Slovensko pri tom stole sedieť nebude. Ešte môžem jednu otázočku, len by som ešte chcela, že aby ste sa niekto z vás vyjadrili k tomu, prečo, ako to teda odvodnil pán Kotlár, že prečo sme nepodpísali alebo teda nezahlasovali za to sa chcel spýtať. Za práve, viem, že jedna z vecí bola zásah do ľudských práv, po prípade zásah do zvrchovanosti štátu a chýbalo mu aj riadne vymedzenie pojmu pandémia. Tak či by ste k tomu mohli niečo povedať? Ďakujem. My sme si prečítali tých 8 bodov, ktoré zverejnil na svojej sociálnej sieti. K niektorým veciam sme si vyžiadali aj stanovisko odbornej obce, takže bude v následujúcich dňoch určite aj nejaké odborné stanovisko voči tomu, čo pán Kotlár tvrdí. Ešte okrem iného tam boli aj takéto argumenty, že predsa sú tu ľudia v konflikte záujmov, ktorí predsa nemôžu rozhodovať o takýchto veciach. Myslím si, že sú to veľmi odvážne tvrdenia pána Kotlára. Ja skutočne, mňa to veľmi mrzí, že aj pán Kotlár, aj niektorí podobní politici využívajú vlastne také silné emócie toho, čo sme tu prežívali. Či už je to strach, obava, zlosť, to, čo sme tu naozaj všetci museli prežívať počas pandémie na to, aby burcoval ľudí, že to, čo tu na nám chce svet nanútiť, tak to je všetko zlé. No, určite to zlé nie je. My naozaj nevieme riešiť medzinárodné problémy národnou hrdosťou, ako som povedal. A mám pocit, že on využíva práve tieto emócie a využíva ich vo svoj prospech, aby tvrdil veci, ktoré nie sú jednoducho pravda. A možno ste si pozreli, koľko ľudí u nás verí, že Zem je plochá. No, je veľmi ťažké bojovať s ľuďmi, ktorí skutočne veria, že Zem je plochá, keď fakt je, že plochá nie je. Ale napriek tomu si myslím, že je to naša zodpovednosť aj opozičných politikov na to poukazovať a stále snažiť sa hovoriť pravdu. A možno z druhej strany, ale aj počuť ten druhý hlas, že prečo sú ľudia tak vystrašení, prečo ľudia naozaj tej dezinfoscéne veria, prečo pre nich sú tieto argumenty, ktoré im ponúkajú, tie hodnovernejšie ako tie, ktoré im ponúkame my. Takže možno je to aj vec toho, ako sa pozrieť na seba, že čo robíme my zle, ako to možno komunikujeme. Možno to komunikujeme príliš komplikovane. Možno to komunikujeme bez emócií, ktoré ľudia potrebujú počuť. Ale skutočne tu aj za kolegov musím povedať, že tá snaha je naozaj, aby to verejné zdravie na Slovensku bolo ochránené, aby sme boli krajina, za ktorú sa nemusíme hanbiť, aby sme, ak máme niektoré pripomienky, na to máme samozrejme právo, využili ale relatívny priestor, alebo teda ten správny priestor, a to sú tie kuluárne dohovory, dohody, kde sa vlastne tá dohoda vytvára, a nerobili tu takéto ostentatívne vystúpenia, že jednoducho ako jediná krajina v rámci všetkých sa tu nadištancujeme od vecí, ktoré chcú pomôcť celému svetu a nakoniec aj našej krajine. Budete možno vyzývať pani ministerku aj na to, aby vymenila pána Kotlára? To je určite vecou vlády. Myslím, že by to mali čo najskôr spraviť. To je jedna vec. Druhá vec, doplním vás, pani redaktorka, že ja neviem, o čo pani ministerka hovorí, ale my sme tu šili rúška na Slovensku. My sme tu nemali rúška, základné pomocky sme tu nemali. Keby nám tu neposlali kolegovia z Európskej únie, tak my tu nemáme s čím ošetrovať pacientov v nemocniciach. Čiže ako chce ona, keby prišla ešte horšia pandémia ako táto, fungovať bez pomoci iných krajín? Čo sa nedá? Akože normálne si nalejme čistovňa, sa to nedá. My nie sme naozaj, že v bubline a všetci okolo nás sú vo vzduchu prázdne, nefunguje to takto. To takto nefunguje v našom svete, ani to tak nebude fungovať. Čiže naozaj si povedzme pravdu, že bez toho, že by sa boli v nejakom spoločenstve, že budeme zdieľať informácie, budeme si pomáhať, nezvládneme ďalšiu krízu. Ani teraz by sme ju nezvládli. My sme si tu šili rúška doma. Môžem ja ešte v nadväznosti, to je súvisie s tou otázkou, ktorú ste sa ma pýtali. Ak máme nejaké technické pripomienky, tak ich treba riešiť za stolom s našimi partnermi v tichosti a nepodrývať inštitúcie, ktoré nám jednoznačne pomáhajú. A pán Kotlár teraz vlastne na Facebooku s tými svojimi bodmi ukázal, ako to teraz bude fungovať. Slovenská republika nebude sedieť pri stole a budú si môcť písať iba takto statusy od Facebooku. Tak pán Kotlár tam aj nemal byť. Nemal byť a je to naozaj vec vlády. A ako vidíte, kam táto vláda smeruje, tak môžeme žiadať, čo by sme chceli, ale asi nám to nesplnia. Ale ja som chcel povedať jednu veľmi dôležitú vec ešte. Nebudeme pri stole. To sa môže zdať také, že však čo? Viete, ja som bol pri tom, keď sa kupovali vakcíny. My keby sme neboli v súčasťou Európskej únie,
My by sme sa k tým vakcínám, viete, že dostali, ale že oveľa, oveľa neskôr. Vtedy, skrátka, sa urobila zmluva, obrovská zmluva s Európskou úniou a tá bola prioritná aj pre všetky spoločnosti, ktoré vakcíny distribuovali. Keby sme neboli my v tom balíku, tak by sme naozaj sa k tým vakcínám dostali tak ako iné krajiny, ktoré v tom balíku na začiatku neboli. Takže vyčleňovať sa takto z inštitúcií, ktorých sme dlhé roky chceli byť, boli sme plnoprávnymi členmi. Však my vo WHO máme nominanta ešte mojej vlády, ktorý je v exekutívnej rade. Oni nám naozaj sa vyjadrili veľkú, som povedal, veľký rešpekt voči nám, voči tomu, ako sme aj zvládali pandémiu a práve preto pán Šuvada tam je. A teraz takýmito krokmi vlády my oslabujeme svoju pozíciu a naozaj z tej elitnej skupiny krajín postupne nás táto vláda vytlača preč. Pán poslanec, ale keď ste boli vo vláde, tak ste nakúpili tie ruské vakcíny, však v poriadku, a potom, keď ich šéfka Šuku nechcela pustiť do obehu, tak spochybňovali jej odbornosť, inštitúciu vy a váš predseda. OK. Ja som tam už vtedy nebol, ja som si s pani Baťovou dobre rozumel a práve s ňou som sa dohodol, že sa skontrolujú tie šarže. Pretože to sa kontrolovali tak všetky európske vakcíny a bolo potrebné skontrolovať aj šarže Sputniku. Mali sme tam dohodu, že sa do 2 týždňov to stihne. Potom, keď sa zrealizovala tá kontrola, ja som už nemal prístup k informáciám. Môže sa to zdať úsmevné, ale naozaj nemal. V každom prípade, a už aj z toho, že potom neskôr sa tie šarže dokontrolovali a očkovalo sa veľmi, veľmi neskoro. Keď už v podstate bolo po tej celé vlne. Všetci dezolati sa už očkovať nechceli, pretože povedali, že už je po pandémii. Nezaočkovalo sa nám obrovské množstvo ľudí, ktoré následne na to potom v tej jesennej vlne doplatili životmi. Obrovská škoda. Ja som ho nespochybňoval. Určite ja nie. Ja som práve naopak mal s pani Baťovou veľmi korektnú spoluprácu a s ňou, so Šuklom, som sa dohodol, že mi skontroluje šarže tej ruskej dovezenej vakcíny. Ďalej už som tam žiaľ nebol. Natália Jaburková, aktuality.sk. Ja iba na začiatok jednu poznámku, že tomu rozumiem správne. Čiže my v podstate nebudeme za tým WHO stolom, ale v podstate budú pre nás ďalej platiť všetky postupy a nariadenia, ktoré sa schvália. Pozor, my sme súčasťou WHO, to má pani ministerka pravdu. V tejto jednej zmluve my sme nepodpísali ako keby zmluvu. Znamená, keď sa bude realizovať plnenie tejto zmluvy, my nebudeme mať podľa všetkoho žiadne zodpovednosti, ale ani práva, ktoré ste z mluvy vyplývajú. Takže toto je čiastkový problém. Našťastie z WHO nás nevylúčili. Znamená, Tajvan, ktorý bojuje, chcel by byť aspoň pozorovateľom vo WHO, pretože vie, aké je to extrémne dôležité byť napojený aj na túto štruktúru, aj pre ich zdravotný systém a Čína im to blokuje. To len chcem ukázať, že iné krajiny sa derú, vyspelé krajiny sa derú, aby boli za jedným rokovacím stolom. Naša krajina hovorí, my to nepotrebujeme, my si to vyriešime sami. A teda druhá otázka, či máte aj niečo nachystané okrem napríklad mimoriadneho výboru, lebo ten výbor nemusí byť uznášania schopný, nestalo by sa to prvýkrát, aké sú teda nejaké ďalšie kroky, alebo či ste to skúšali napríklad riešiť aj spôsobom, že stretnúť sa s ministerkou zdravotníctva a prebrať to s ňou možno na nejakej... Tak myslím si, že sa táto situácia preberá pravidelne aj v médiách. Nakoniec, keď pani ministerka teda príde s nami diskutovať, tak jej to stále budeme vyhadzovať na oči a spýtať sa jej teda tieto nepríjemné otázky. A ten spoločný postup opozície si myslím je jednoznačný a ešte sme sa nerozprávali s kolegami, aký bude ďalší postup v prípade, že teda koalícia túto šancu na nápravu tejto medzinárodnej hanby nevyužije, aký bude a aký by mal najväčší osoch. Ja osobne veľmi verím a dúfam a som rád, že aj odborné spoločnosti ožili, že začne zaznievať odborný hlas. Máme informáciu, že až 12 odborných spoločností pripravuje dokument, ktorý odsúdi túto situáciu a pomenuje jasne odborne danú situáciu, čo to pre Slovensko bude znamenať. Čiže myslím si, že tu môže nás koalícia odbiť, že my tu politikárčíme a robíme si tú politickú prácu, ale keď zaznie veľmi silný vedecký odborný hlas odborných spoločností, tak si myslím, že toto by slušná vláda nemala úplne ignorovať. Takže ja verím, že sa to posunie dobrým smerom. Vy ste spomenuli jednotný...
Môžem vás poprosiť, že končí sa nám čas na tlačovú konferenciu, tak ešte zoberieme teda, videl som, že ste sa aj vyhlásili. Nie, posledná otázka, nech sa páči. Posledná otázka, výzka aktuality. Už nám začína schôdza, my musíme ísť na schôdzu, takže poprosím aktuality dokončiť a my pôjdeme teda na, už na schôdzu. K tomu sa veľmi rýchlo vyjadrím. Má to praktické dôvody, majú pracovné rokovanie, ale ten postup je naozaj jednotný. Máme ich podpisy a budeme aj spoločne postupovať na zvolanie výboru. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť.